Ľahni, Gordon. Ľahni. Ľahni. Tak. Pozdravujem všetkých mojich divákov. Vy, ktorí pravidelne pozerávate moje videá, viete, že jednou z častých tém týchto mojich videí sú moji spolubývajúci. Jednak tuto Gordon, chodský pes alebo český ovčiak a okrem neho ešte traja kocúri. Títo moji spolubývajúci sa pomerne často objavujú v mojich videách, ale málo kto tuší, že okrem nich mám ešte niekoho spolubývajúceho. No pôvodne ich bolo viacej, ale už je len jeden. A to je akváriová rybička. Keď som prišiel do studienky, tak som tých rybičiek mal mnoho viacej, ale ako si, hoci predtým gubky, čo sú také živorodé rybičky akváriové, ktoré sa veľmi často množia, tak predtým sa mi množili naozaj veľmi, až tak, že niekedy som ich mal plné akvárium, nevedel som čo s nimi, že som ich musel až tuto do jazera vypúšťať. Samozrejme tu asi nemali šancu prežiť, ale teda aspoň sa stali potrebou pre niekoho druhého. A odkedy som prišiel do studienky, tak sa mi tieto gubky ani jedenkrát nerozmnožili. A tak to nakoniec dopadlo, že momentálne už tam mám len jedného panciernička. Ako to vlastne začalo, že som choval aj akváriové rybičky? Už to začalo kedysi v detstve. Mohol som byť asi nejaký 7-ročný, keď u nejakých známych na návšteve som videl akvárium s rybičkami. Sa mi to veľmi zapáčilo a ako asi každé dieťa, okamžite som zatúžil, že ja chcem rybičky chovať. Ale v tom čase sme nemali k tomu nejaké podmienky, že by som mohol mať akvárium, takže vlastne zostal to len pri takom detskom sne alebo túžbe. Keď som mal asi 12 rokov, tak mi rodičia urobili v podkroví nášho vtedajšieho rodinného domu izbu. A tak som vlastne mal svoje kráľovstvo a tam už aj bol priestor na to, aby som si tam mohol zbudovať akvárium. Tak mal som jedno veľké akvárium a jedno také maličké. Otec mi na to urobil taký stojan a kúpil som si teda živorodé rybičky, gubky a mečúne. Tie mečúne boli aj biele, aj červené. Choval som ich pomerne dosť dlho, až nejako do strednej školy. No a tam potom ten môj chov skončil tak trošku neslávne. Keď som išiel počas zimných prázdnin s partiou našej katolíckej mládeže na výlet na lyžovačku, tak v mojej podkrovnej izbe vyhasli gamatky, plynové kachle. Im sa to dosť často stávalo, ale jednoducho keď vyhasli, tak som ich potom znovu zapol. No ale rodičia až tak často tú moju izbu nechodili kontrolovať. No a ja keď som prišiel na konci prázdnin domov, tak som našiel už v akváriu rybičky mrazené. A už som potom teda ten chov neobnovil. Predsa len už aj ma to prestalo medzičasom až tak baviť a bolo okolo toho dosť veľa starostí, čistiť, vymieňať vodu a podobne. A tak som si povedal, že keď už teda takýmto spôsobom tie rybičky skončili, tak už to obnovovať nebudem. Akvária mi však zostali a keď som sa neskôr stiahoval, tak som ich stále vláčil so sebou, ale po väčšine vlastne som ich mal len niekde odložené. Akurát keď som bol na Mijave, tak to menšie akvárium sme zvykli využívať, keď sme mali kresťanský ples, tak ako osudie na tombolu. No a potom, keď som bol v Horskom Svetom Jure, tak na fare bolo pomerne dosť veľa priestoru a keď mi tam chodívali deti, tak mi tak napadlo, že som nechoval ešte nič, že ani kocúrov som nemal, tak mi tak napadlo, že možno pre tie deti, keď idú na faru, bude to také zaujímavé, keby som mal rybičky. Tak som si tie akvária vyčistil, obnovil a nakúpil klasické gubky. Kúpil som aj nejaké prísavníky, s tým, že som myslel, že nebudem musieť akvárium čistiť. A ešte z detstva som mal taký sen, ktorý som vtedy nezrealizoval. Strašne sa mi páčili neónky, tie 3 neónové.
tak som si kúpil aj nejaké neónky. No ale teda darilo sa hlavne iba gubkám, tým ostatným sa tam veľmi nedarilo. Veľmi rýchlo pošli neónky a potom aj tie prísavníky. No a keďže som si všimol, že gubky poväčšine zberajú potravu len z hladiny a už potrava, ktorá padne na dne, tá tam zostane len tak. No ahoj psíček. Tak som sa rozhodol, že by som mal kúpiť nejaké rybičky, ktoré by zberali tú zvyšnú potravu zo dna. Tak som išiel do obchodu, pýtal som sa, aké boli vhodné, tak mi odporúčili pancierničky. Tieto pancierničky sú rybičky, ktoré sa množia klasicky ikrami, na rozdiel od živorodých gubiek. Ale teda úplnou náhodou, neviem ako sa mi to podarilo, čiže okrem toho, že som bol veľmi úspešný v množení gubiek, tak sa mi tam objavil aj jeden malý pancierniček, čiže sa im tam podarilo trošku rozmnožiť. No lenže deti, keď chodili na faru, do začiatku to bolo pre nich zaujímavé, tlačili okolo akvária, musel som skôr dávať pozor, aby ho nezvalili, ale už potom už to prestalo byť pre nich zaujímavé. No a tak vlastne rybičky zostali, len preto, že som ich mal. No a keď prišlo to, že sa mám stiahovať do studienky, tak som mal tých rybičiek, gubiek bolo asi nejakých 30-40 a mal som ešte 3 pancierničkov. No ale odkedy som prišiel do studienky, tak sa mi ani raz nerozmnožili a postupne teda začínali hynúť. Až nakoniec presne 3 roky po mojom príchode do studienky mi zomrela posledná gubka samička a zostali 3 samčekovia a mal som ešte jedného panciernička. Tak reku, že keď tam mám tých samčekov samých, tak im kúpim nejaké samičky. Tak som kúpil samičky 2. No ale do pol roka mi všetci 3 samčekovia uhynuli a potom ešte v priebehu ďalšieho mesiaca uhynuli aj tie samičky. A čiže odtedy to bolo niekedy v januári a odtedy už mám len tohto jedného panciernička. A tak viac menej akvárium mám už len preto, že ho nechávam dožiť. Krmím ho, tým, že je tam sám, už netreba ani vodu tak veľmi často vymieňať. Je zaujímavé, ako sa živí, okrem toho, že zberá potravu zo dna, tak niekedy sa ide nažrať aj k hladine a tam vtedy tak zaujímavo tú vodu prebubláva z hladiny. A zopárkrát už ma aj teda vyplašil s tým, že už som si myslel, že je mŕtvý. Som ho videl nejako zvláštne vytočeného, ale to som potom zistil, že on takým zvláštnym spôsobom spáva v rôznych polohách. Takže to je môj ďalší spolubývajúci, tento pancierniček a teda budem ho mať dovtedy, dokiaľ sa mu bude dariť, dokiaľ teda dožije. Ale tak mi aj tak napadlo, že vlastne aký taký neradostný život je takých akváriových rybičiek. Že vlastne, čo si tam oni užijú? Majú tam nejaký priestor, v ktorom si plávajú, čakajú, keď dostanú nažrať, možno im občas niekedy niekto aj vodu vymení, no ale vlastne je to taký život bez toho, aby to malo nejaký zmysel, nejaký cieľ. No ale nie sú aj niekedy ľudia takí ako tie akváriové rybičky, a to z rôznych hľadíc. Niekedy človek je v tom svojom akváriu, má ten svoj priestor, v ktorom sa pohybuje, a možno cez nejaké hrubé sklo vníma aj akýsi svet okolo, ktorý je pre ňoho úplne nedostupný, vzdialený a teda ako keby sa ho ani netýkal. Na druhej strane taká rybička vlastne len čaká, dokedy bude žiť a kedy to skončí. Je to vlastne len také, dá sa povedať, že prežívanie. A žiaľ aj mnoho ľudí, ktorí len tak prežívajú, ktorí vlastne strácajú nejaký zmysel života. No a potom ešte možno jeden taký aspekt, čo mi napadlo, že keď tie rybičky majú špinavú vodu, tak vlastne to prostredie, v ktorom sa nachádzajú, je zlé. Mnohokrát práve vtedy už tie slabšie uhynú, ale nepomôžu si. Kým im niekto tú vodu nevymení, kým im to niekto to akvárium nevyčistí, oni sami si ho vyčistiť nevedia.
Je to jednoducho len proste také, že vlastne ten svet, v ktorom žijú, je pre nich špinavý, je taký vlastne ťažký na život. A hoci všade inde môže byť pekne, hoci celé prostredie okolo toho akvária môže byť čisté, krásne, voňavé, tým rybičkám to nič nedá. Pre nich vlastne, keďže tú vodu v tom svojom akváriu majú špinavú, sa zdá, ako keby celý svet bol špinavý. Ale na rozdiel od rybičiek, my ľudia máme tú možnosť, že to životné prostredie, v ktorom sa nachádzame, a teraz nemyslím to životné prostredie len toto okolo nás takéto, či už príroda, alebo niekde v tých našich sídliskách, ale myslím aj to duchovné životné prostredie. Aké bude, či bude čisté, alebo bude špinavé, to závisí len a len od nás.